Ahoj, moje meno už poznáš a kartičky, ktoré mám v ruke sú od CCC, sú to zľavové kupóny. Ako sa k nim môžeš dostať? Budeš si musieť so mnou zatancovať. Ha! To je čo? A prečo? Pretože dneska budeš tancovať s vlkom, tak bude Kevin Costner. Tancuješ rád? Áno, tancujem rád. Vôbec netancujem. Vôbec, ani ne. Netancujem rád. Ani nie. Ne. Ale niekedy sa ti prihodí, že tancovať musíš, ne? Ne, ani ne. Nechodíš sa baviť? Ne, som suchý. Akože aj formou, ale myslím skôr, že sa zabaví týka, akože nechodíš nikam, hej, doma si. Áno, sedím na ryti. Ahoj, ráda tancuješ? Áno. Ako často chodíš tancovať? Už asi len raz za mesiac. Tancuješ často? Tancujem často. A keď ideš na koncert, tak stojíš, netancuješ, iba si užívaš po audio stránke tú celú vec, hej? No, väčšinou som ja taký typ, že tancujem, tiež udieram do tých ľudí a také. Aký botách najradšej tancuješ, keď už tancuješ? V teniskách, samozrejme. A keby si išiel niekam tancovať, čo by si si obul? Obul? Tieto papuče asi ne. Neviem, tenisky? Rozumná voľba, vidno, že si sa potrápil, bráško. A v akých topánkach tancuješ? Botoska. Oblečená? Nie, akože v aké obuvi som myslel? Tenisky. Tenisky. Ty si profesionálny tanečník? Áno, ja tancujem. Zatancuješ si aj so mnou? Tu teraz? Nebudeme sa dotýkať ani nič, bracho, nebude sa. Nie, tak to vôbec. Čo sa nebudeme dotýkať? Zatancuješ si so mnou? Produkcia nám zahrá hudbu? Produkcia? Bráško, tancuj! Yes! To nemusí byť tanečník, podľa mňa. Však si vravil, že nechci tanečný, kámo. Yes! Ľudia sú odviazaní, bavia sa, je leto. Máme mrazenú pizzu. Nejdem čas. A tak toto je moja. Prečo sa chcel húskaro? Yes! Stretli sme aj Jimmyho, ktorého evidujete z našich videí. Ako by si opísal svoje pohyby? Veľce príjemné. Jemne chaotické, ale veľce príjemné. To je niečo ako môj život. Jemne chaotický, ale aj tak veľce príjemný. Vieš? Tak toto je ešte viac vibe, ja? Toto je ťažký vibe. Čo robíme? Neviem. Tancujeme. Dobre. A vy si takto zabávate celý čas? Áno, my sa takto zabávame celý čas. Vďaka tomu, že si bol odvážny a zatancoval si so mnou, aj keď neviem, či to, čo som ja predvádzal, by sa dalo tancom úplne nazvať, tak ti venujem aspoň darčekový poukaz na zľavu do CCC. A venujem ti tento kupón, aby si Už nikdy nebol bosý, bracho. Yes, ďakujem vám veľmi pekne, ďakujem. Nech ti padne na užitek, bráško. Tancujem ako Peter Baťany, nevidíš? Ako si mohol vidieť, pár ľuďom som dneska zlepšil deň. Pár ľuďom som ho možno aj zhoršil, ale takto býva, nikdy sa nezavďačí všetkým. Napíš nám do komentáru, koľko párov tenisiek už si tancovaním zničil, takisto nám nezabudni dať odber a určite hoď zo pár lajkov na toto video, lebo si to určite zaslúži. Ďakujem ti pekne a vidíme sa pri ďalších veciach.